Ahoj Jano, já tě Ahoj, vidím. ahoj, já tě mám. Já jsem rád, že jsme se takhle mohli potkat, aby jsme probrali nějaké, jako, vlastně, co ti dal talentový výcvik, kterým si prošla u nás. A chtěl bych tě požádat hned na úvod, jestli se můžeš představit, říct posluchačům, co děláš, aby jsme to navázali. OK. Tak moje meno je Jana Minářová, som teda z Bratislavy, aj podľa jazyka, asi počuť teda zo Slovenska. A venujem sa už pár rokov coachingu, konzultingu, rozvoju ľudí, identifikácii potenciálu a teda že naozaj, že rozvoj. A s tým, že aktuálne pracujem vo firme Menkina Partners ako partnerka, konzultantka, coachka, individuálna, tímová, takže veľmi blízka téma pre mňa. No a že ty se vlastně zúčastnila našeho talentového výcviku, tak co byl ten vstupní impuls, proč se rozhodla tenhle výcvik absolvovat? Tak bol to plán, tým, že ja premýšľam a teda som futuristik a learner a podobné, keď ideme cez talenty, a že vlastne do čoho ísť nového ďalej, lebo ja teda potrebujem niečo nové sa učiť a stále sa krok po kroku posúvať. A mám teda aj product development u nás na starosti, takže Gallup je nástroj, ktorý vnímame na trhu aj u klientov, aj vo všeobecnosti, že je to nástroj, ktorý je veľmi populárny a zároveň som ho chcela viacej spoznať a nastaviť aj na to nejaký biznis plán potom už pre firmu. Čiže cez tú optiku toho biznisu, ale zároveň ja tam mám vždy naplnenie tých vlastných potrieb cez optiku seba rozvoja, poznania do hlbšie porozumenie, možno aj sebe, ale zároveň aj klientov, cez osobnosť, cez role, cez rôzne iné metodiky, ako nazerať na človeka, na lídra a tak ďalej. Takže toto bolo také plánovaná aktivita, ktorej som sa chcela venovať. No a vlastně tím pádem, jak vnímáš to, jak jsi byla, dobře, že ten výcvik byl na půl roku, plus potom jako různé úkoly a tak nakonec, jak to hodnotíš? Jestli bys dokázala říct, jak jsi na tom byla před výcvikem a po výcviku, vlastně s jakou znalostí tady těch talentů a těch dalších věcí si tam šla a s čím si odešla pár měsíců po výcviku. Znalosť som asi mala minimálnu. Ja som si robila Gallup v 2020 cez jedného nášho partnera, kde som zbehla takú krátku interpretáciu, mala som report, takže to bolo veľmi také po povrchu skôr tá interpretácia pre mňa a potom som sa tomu veľmi nevenovala, len sme to tak vnímali alebo registrovali na tom trhu, že to je prítomné a že je to naozaj zaujímavý nástroj. No a ja musím povedať teda, že výcvik bol veľmi intenzívny, teda bolo to tých 80 hodín, aj popri tom všetky medzi aktivity a podobné. Takže tá znalosť bola taká, že teoretická, asi určite viacej, ale zároveň stále pre mňa tým, že som maximizer a všetko možné okolo toho, neúplne dostatočné, lebo ja rada idem po tej kvalite a po tej hĺbke, takže ja stále na tom pracujem a stále sa učím spoznávať tie talenty do väčšej hĺbky, lebo nechcem to robiť po povrchu, ale chcem to robiť na hlbšej úrovni aj používať aj v rámci coachingov a tak ďalej, že vtedy to vnímam, že to je to najužitočnejšie pre klienta. Takže určite áno, veľa materiálov a tak ďalej, stále je to proces pre mňa. Rozumím. To znamená, že máš dojem, že jo, jestli to správně chápu, tak na začátku si byla vlastně takový jako absolvent testů, a na výstupu vnímáš, že už si byla jako junior, že si byla schopná začít vést konzultace s klienty na tohle téma, nebo jak to hodnotíš? Áno, určite. A tým, že ja teda tú odvahu mám a nebojím sa do tých vecí ísť a používam pritom aj materiály, pri tej interpretácii stále si pomáham, je to úplne v poriadku, klientom poviem, že som v procese učenia, že stále sa proste do toho dostávam a tak ďalej. Takže áno, že bola som schopná, ale súvisí to aj s tým odhodlaním podľa mňa toho človeka nebáť sa urobiť ten krok a proste to celé za kontexte zaramcovať aj s tým klientom, je to podľa mňa úplne v poriadku. Dokázala by si nějak popsat vlastně 2-3 hlavní přínosy, co se ti přetavily díky tomu výcviku do nějakých dovedností? Tak samozrejme za mňa zase to vlastné seba uvedomenie si toho, kým som a kde som sa posunula vlastne v tom medziobdobí, keď som si aj porovnávala oba talentové výstupy alebo reporty. Takže znova sa na seba nazrieť cez optiku tých silných, slabých stránok, ako to mám, čiže určite to vlastné seba uvedomenie. Zároveň zase nástroje, metodika, cez ktorú sa ja viem pozerať a vnášať inšpiráciu pre klientov v rámci coachingov, aj keď si to robia. Takže je to zase niečo, o čo sa ja viem ako knowledgeovo opierať, lebo to je pre mňa dôležité a dávať tú inšpiráciu ľuďom, ako to môže byť, ako sa to prejavuje a určite zvládnuté, nezvládnuté talenty, kľúčová vec za mňa.
Takže to je také a samozrejme na úrovni toho biznisu v našej firme je to ten rozvoj vlastne nového produktu a služby, ktorú už vlastne robíme, prinášame, ale potrebujem to viac dostať do firmy. Takže toto boli 3 kľúčové veci určite. Byly tam i nějaké, dobře, teď si popsala i nějaké jako tvoje osobní změny nebo jiné věci, které ti to dalo, že jsi jako mohla nějak jako více uvědomit ty svoje silné a slabé stránky, nebo jak vidíš tady to? Ja musím teda priznať, že keď robím interpretáciu s klientom, tak samozrejme mne tam beží vlastný proces, že keď ideme cez talent, ktorý je pre mňa silný, alebo mám ho medzi silnými, teda otázka, či zvládnutý, nezvládnutý, tak mi beží aj ten môj vlastný proces, ako to mám. Aj samozrejme, keď sme slabí, že ja tých klientov poznám seba, teraz premýšľam a dávam tam tie vlastné príbehy k tomu, že ja to mám takto a takto sa to prejavuje, to je veľmi užitočné pre mňa. A zároveň vlastne, čo je veľmi užitočné, je, že dávam tam tú komplexitu, ktorú vy prinášate ako talent work a nie len talenty, ale že ho s hodnotami pracujem veľa. A zároveň aj tie emócie, to je ďalšia vec, na ktorou premýšľam, že či do toho nie ešte do väčšej hĺbky. Hej? Čiže pozerám sa na to naozaj, že veľmi komplexne a teraz neviem, či som odpovedala na otázku, ale tak toto mám. Jo, určitě. Já jsem teďka vlastně já jsem natáčel teďka minulý týden i další 2 reference s lidma, kteří byli právě na obou těch programech, i talentový a emoční rozvoj. A to je vlastně jako nástavba, jo, že tam to je ještě jako úplně jiná dynamika. Takže pokud nad tím uvažuješ, tak rozhodně jednoznačně doporučení zní ano. Protože to, co jsme dělali na talentovém výcviku 4 hodiny nebo 5, tak tam se dělá prostě 50 plus úkoly. Takže v podstatě je to jako vlastně stejná velikost jako talentový výcvik. Člověk začne aplikovat, takže potom i ty dopady to má jako, myslím si, že to má větší dopady než talenty. Hej, tomu verím. A mám to tu na stole, stále to mám tak v hlave, že premýšľam nad tým, ktorým smerom zase ten rozvoj posúvať a čo bude dávať zmysel pre firmu aj pre mňa. Bože, to mám spojené. A je tam něco, co ti to vzalo? Jo, protože samozřejmě ty, já vím, že si do toho šla i s tím, že jsi měla tendence jako to porovnávat s nějakýma jinýma metodikama, že nějakýma jako konkurenčníma. A ty si řekla, že to je kvůli tomu, že klienti si začali říkat o Galupy, protože prostě ten trh začíná být, jako, nebo na trhu to začíná být známé. Tak jak vidíš tady to? Ja si to prepájam, ja musím povedať, že teda neviem, či môžem menovať nástroj SHL, s ktorým pracujeme. A je to viac o kompetenciách, je to o vlastnostiach, tiež o nejakom preferovanom správaní. A tým, že niektorí klienti mi prešli aj cestu a prechádzajú aj teraz cez Galup, že ja si hľadám tam tie prepojenia, že vlastne ako sa tá rola prejavuje cez optiku tých kompetencií a vlastností, takže mňa to tam aj toto zaujíma na pozadí, že ako sa to prepája. A samozrejme my tie nástroje inak používame. Čiže asi mi to nevzalo nič, len mi to rozšírilo zase tú optiku, aj to portfólio, že Galup máme viac na rozvoj, naozaj zameraný a to SHL využívame aj na nejaké posúdenia kandidátov a tak ďalej, že to je troška iný nástroj, takže prepájam si to, aby som porozumela vlastne tomu, ako to je prepojené. Takže len mi to rozšírilo optiku, asi mi to nič nezobralo. Jedine tých 80 hodín, ktoré ale boli užitočné. Jo, já vidím právě taky vlastně jako v té propojce, jako vidím velkou přidanou hodnotu. Jo, že každý ten nástroj, pokud je validní a reliabilní, tak dokáže přinést nějaký benefit. Jo, a to vlastně jsi to nezmínila, vlastně, nebo si to, když jsem myslí, že vlastně vaše agentura vy děláte jako spůlky rozvoj a spůlky nábor, že jo? Jako, ano. Takže že tam chápu, že ty 2 věci jsou jako výborné, když se to propojí něčím a dává to velký smysl. Jo, protože přece jenom jako ten program stál nějakých, já nevím, zhruba 50 až 60 tisíc korun. Jak to vnímáš jako z hlediska investice? Je to něco, jo, kde se ti to jako vrátilo, pokud ano v čem, nebo pokud ne? Jo, jak to vlastně celé vidíš tady to? Jestli se na to díváš jako na nějaké školení, anebo jako na investici? No je to určite investícia do rozvoja našej firmy, že ja to vnímam cez to, že mne to firma platila, čiže nebola to moja osobná investícia, aj keď ja si aj osobne platím veci, ale tým, že to bol plán, že naozaj ideme rozvíjať tú firmu zase cez túto metodiku, cez proste služby podporiť, oprieť o nejakú metodiku, ktoré máme,
Takže tá návratnosť tam je akože okamžitá, ja musím povedať, lebo tak už boli aj nejaké tímové stretnutia cez Galup a tak ďalej, takže podľa mňa, keď to porovnám, tak to je akože návratnosť veľmi, veľmi rýchla naozaj po pohľadu tej hodnoty a čiže už sme v pluse, keby som mal povedať. Takže tak. Tak co vlastně pro tebe bylo jako největší překvapení na tom? Bylo tam něco takového, co bys řekla, jako, že to si o to vůbec nečekala oproti tomu očekávání? Ja musím povedať, že vaša firma, váš prístup, tým, že ja som celkom náročná na tých partnerov, že aký nadštandard ste tomu dali, a neviem to porovnať s inými samozrejme spoločnosťami, ale viem to porovnať s nejakými partnermi, s ktorými robíme, aj s našou firmou. Takže to bolo pre mňa tá komplexita, ako sa na to pozeráte, že vyvíjate nástroje, ktoré sú, nie je to len Galup, je to samozrejme 70-80% určite talenty, ale že k tomu máte nástroje, či už 360. Tu som tiež vlastne absolvovala, tam tiež boli nejaké určite moje momenty, keď som si uvedomila niektoré veci. Takže určite asi ten váš prístup, aj tá náročnosť, aj tá kvalita, že mne to sedí, možno nie každému, že to bolo celkom intenzívne, náročné, ale mne sa to práve páči, keď sa na veci pozerajú firmy komplexne a že pridávajú tam tie veci, ktoré pomôžu dať tú celú optiku. Takže toto bolo v takom pozitívnom naozaj, že som veľmi rada a určite by sme chceli s vami v nejakej miere spolupracovať postupnými krôčikmi. Super. Pro koho si myslíš, že ten, že ty si řekla o nějaké náročnosti a tak, pro koho si myslíš, že tady ten výcvik je vlastně vhodnej a pro koho spíš jako ne, jestli to dokáže nějak vydefinovať. Pre niekoho, kto chce na sebe pracovať, chce tomu venovať čas a teraz nie, že obetovala, že investovať do toho energiu, úsilie, snahu, voľný čas a tak ďalej, že niekto naozaj to myslí vážne, že to chce absolvovať a chce tomu venovať ten priestor a sa tomu venovať. Že... A inak podľa mňa pre kohokoľvek, podľa mňa ľudia, ktorí majú už za sebou možno nejaké koučovacie výcviky z pohľadu kladenia otázok a vedenie interpretácie tých stretnutí majú určite výhodu, ale to sa dá doplniť popri tom, samozrejme to sa dajú sa tie veci, takže podľa mňa pre každého, kto sa chce venovať rozvoju alebo vlastnému, len musí mať chuť a ambíciu do toho naozaj ísť. Co byly takové, bylo tam nějaké jako zásadní zjištění o tobě samotné, co si vlastně předtím úplně jako nedokázala si zmapovat. Dobře, přece jenom jako SHL používáš, když se to srovná s tou metodikou, nebo a nechci říkat, co je lepší nebo horší, protože každá má svoje jako velké přidané hodnoty. Je tam něco, co se o sebe dozvěděla, že si to předtím nevěděla, nebo nic takového? Mne sa zdá Galup taký komplexnejší pre ten rozvoj, že aj keď to teraz s klientami, že ja dám taký príklad, mám, ja neviem, klientov, s ktorými robím 2 roky, coachingy, a robili si to, napriek tomu som tam aj ja mala nejaké momenty, keď som si povedala, že aha, že na toho klienta nazerám teraz cez optiku tých talentov trošička inak a oni sami takisto, aj napriek tomu, že ich naozaj že poznám, aj prešli rôznymi vecami už. Takže si myslím, že na rozvoj je to taký komplexnejší nástroj, ale zároveň hovorím aj to, že mne to skôr sedí pre tých ľudí, ktorí už sú niekde na tej ceste, že z pohľadu zrelosti, alebo skôr my sme teda na leadership sa orientujeme, že pracujeme s tým manažmentom viacej. Takže tam mi to úplne, že sedí. A cez mňa, keď idem, určite tiež som si tam zvedomila niektoré talenty a možno práve to, že som sa porovnala cez tie 3 roky a z pohľadu tej role, ktorú ja zastávam a že to bolo aj, ja som vo firme 6 rokov a som to robila niekde v polovici toho procesu, že naozaj, že ako som posilnila niektoré talenty, ktoré sa mi poprehádzovali v kontexte tej práce, ktorú robím a čomu verím a čo je dôležité. Že tie ma prekvapili niektoré napríklad, ktoré mám úplne hore, že by som to úplne náprvu netypla, ale že áno, boli tam niektoré také, že upratovala som. Že som si povedala, aha, že vlastne áno, sedí to, že mám to takto. A mne sa páči ten môj profil. No, já bych se možná ještě zeptal jinak. Jestli díky tomu si začala něco dělat, že si najednou řekla, aha, proč jsem to vlastně nedělala. Ať už teda doma nebo v pracovní oblasti a naopak stejně tak si začala, jako si řekla, hele, tak tohle už já fakt dělat nechci, protože vlastně tady jsem si uvědomila, že stejně jako to je k ničemu, je lépe s tím, jako to někde delegovat. Byla se tam nějaká taková změna u tebe, nebo ne? Inak je asi pravda, že ja som sa tomu svojmu vlastne venovala len s tebou, nejakej forme konzultácie. A už potom som viacej sa zamerala na tých klientov a teraz premýšľam, že asi tie slabé, ktoré tam mám, ktoré kompenzujem, že si to tak uvedomujem, že aha, áno, že
toto mi bere energiu, tam sa mi až tak nechce, nevyužívam tie talenty. Ale z pohľadu tej mojej agendy, ktorú zastrešujem, či sú to individuálne tímové veci, tak si uvedomujem, že viem, že niektoré typy tímových stretnutí sú není pre mňa úplne nabíjajúce a viem, kvôli čomu to je, že to tak mám. Zároveň není to, že nejdem do nich, ale si ich počet si nastavujem, aby som nebola veľmi vyčerpaná. Takže idem do toho v nejakej miere tak, aby som aj bola stále akože a vedela tie veci robiť, ale zároveň ich nerobím úplne extrémne veľa, lebo ma to vyčerpáva. Takže to som si tak asi uvedomila pri tých slabých, že kde mi to bere energiu a že vlastne kvôli čomu to tak mám. Tak to je dobré. Takže nějaké věci tam byly. Jo, určitě ano. Co ještě nezaznělo, ale stálo by za to zmínit? Pre mňa je zaujímavé aj to, že je to taká rôznorodá skupina tých ľudí, že v rámci toho výcviku, že naozaj to boli ľudia z rôznych segmentov, vekovo, rôzne skúsenostne. Že pre mňa aj tie diskusie v tých rôznych skupinkách a tak ďalej je, že vlastne stretnúť sa s inými typmi ľudí je pre mňa celkom vždy osviežujúce, zaujímavé, ako nemať len tých biznis klientov, ale mať vlastne štandardných ľudí, ktorí proste žijú tie svoje životy a počúvať a vnímať ich príbehy, že to bolo tiež pre mňa veľmi také obohacujúce. Zaujímavé, že keď je to taká, že rôzna skupina ľudia, nemusia to byť biznis ľudia, akože úplne, že to je práve fajn. Bolo to v tom online, neviem, ako by to bolo v tom osobnom, či by to bolo v niečom iné, ten online je až, akože je náročný, ale zároveň podľa mňa dá sa cez tie veci prejsť a naučiť sa ich, len to chce troška viac si ho postaviť sa. Neviem, takže neviem, možno ľudia nás majú otázku, ale že pre mňa to určite bola investícia, do ktorej by som znova išla, znova keby som mala robiť rozhodnutie, znova poviem, že idem do toho, absolvujem to, dáva mi to zmysel, chcem to využívať a ten môj cieľ je rozvíjať sa v tom a byť naozaj, že profesionálny Galup konzultant, ale možno nie Galup, ale talentový konzultant cez optiku všetkých tých vecí, takže určite odporúčanie veľké a aj to tak platí, že aj o vás tak hovorím, aj vás odporúčam. Moc děkuji, ano, že si udělala čas. Veľmi rád. Děkuju, loučím se. Ďakujem, ahoj.